Prechádzky pri Dunaji môžu byť spríjemnením vášho každého jedného dňa. Jeden nádherný dom, ktorý vám teraz idem ukázať, je tak blízko, že by som aj kameňom dohodila. A sme tu. Tento dom ponúka pohodlie, luxus a jedinečný štýl. Tak nestrácajme viac času a poďme sa tu poobzerať. A keď budete na dovolenke, o záhradu sa vám postará automatická závlaha a o bezpečnosť kamerový systém. Vidíte tú pohodu? Toto nie je len dom. Je to miesto, kde vznikajú spomienky a ožívajú sny. Ak chcete túto víziu premeniť na skutočnosť, kontaktujte nás. Na tejto terase pri západe slnka víno vždy chutí lepšie. Broker Consulting. Financie, reality spolu.